Som rád jednak, že ste tu ostali v takom hojnom počte, ale na druhej strane ma to aj trošku mrzí, pretože také praktickejšie, taká hands-on experience s dátami, to sa bude diať na tých workshopoch. Ale samozrejme, je to na vás, pokúsim sa vás nesklamať, keď ste sa rozhodli ostať tu na mojej prednáške. Ja som si dal také dve výzvy, keď som sa pripravoval na túto prednášku, keď som už aj videl, ako nabiehajú štatistiky o tom, že koľko tu máme stredoškolákov, kto ostáva na mojej prednáške, tak bolo jasné, že tých stredoškolákov je dosť veľa, dokonca aj takých, ktorí nie sú v poslednom ročníku. Tak preto som sa rozhodol urobiť to takým dvojakým spôsobom. Jednak, že sa budem snažiť ukázať vám, ako fungujú tieto metódy pod pokrievkou. Čiže nie sa teraz chváliť tým, že aká aplikácia, kde, čo sa udialo, ktorú som nakrmil nejak do nejakého algoritmu, ktorom ani neviem, že čo robí, a stlačil som enter, niečo mi to vyplulo, nejaký pekný obrázok. Toto sa tu nebude diať. O čom sa budeme dneska rozprávať, je podstata tých metód. Aby ste videli, aké je to jednoduché. V konečnom dôsledku sú tu totiž metódy, ktoré sú dosť jednoduché. No a tá druhá výzva, ktorú som si stanovil, je taká, nepoužiť ani jeden vzorec matematicky. Toto je pre mňa novinka, pretože ja teda som matematik pôvodne a niektoré tie moje prednášky sú naozaj plné vzorcov, najmä na konferenciách, samozrejme, skoro samý vzorec. Ale prekvapivo, hoci som si myslel pôvodne, že toto môže byť problém naplniť pre seba túto výzvu, podarilo sa mi to, myslím. Takže to, čo vám budem vysvetľovať, neobsahuje žiadnu formulku. Všetky tie informácie o tých princípoch si vysvetlíme na základe možno nejakých trošku analógií alebo geometrických predstav, fyzikálnych predstav taktiež. Ono, celkovo výskum alebo akási tvorivosť, aj matematický výskum dokonca, nie je celkom uvažovanie vo formulách. Ale je to naozaj uvažovanie, intuitívne uvažovanie v akýchsi geometrických alebo až fyzikálnych aspektoch. Takže ten základ, dokonca aj matematiky často, aplikované matematiky obzvlášť, nie sú celkom tie matematické formulky. Pochopiteľne potom, keď už sa snažíme niečo naozaj vykonať, naozaj niečo vypočítať, niečo urobiť konkrétne, vyhodnotiť nejakú konkrétnu akciu, tak už tú matematiku potrebujeme. Formalizovať to, spočítať niečo, skonštruovať algoritmus, na to už je potrebné naozaj dôsledné vzdelanie, aj formálne, v matematike, prípadne v nejakých algoritmoch. Ale tu si môžeme dovoliť preskočiť túto matematickú stránku, aby sme sa porozprávali o tých samotných princípoch. Takže na začiatok by som sa pokúsil zhrnúť, nejak tak delineovať, ohraničiť naše ihrisko, kde sa budeme pohybovať v rámci dátovej vedy. Jednou takou súčasťou, veľmi dôležitou súčasťou dátovej vedy je tzv. Strojové učenie, po anglicky machine learning, ano, doslova, teda to je do slovenčiny preložené ako strojové učenie. A toto strojové učenie má niekoľko paradigiem, tých paradigiem je viacej, paradigma, nejaký taký koncept náhľadu na to, čo sa tam deje. Tých paradigiem je viacej, ja spomeniem tu zbežne také dve najzákladnejšie. Prvá paradigma je učenie sa z dát bez učiteľa. Po anglicky sa to niekedy volá, že unsupervised learning. Čo to je učenie sa z dát bez učiteľa? Ešte možno v tom strojovom učení ten stroj by sme si vedeli predstaviť, buď teda ako nejakého robota, ale tak by sme si to nemali veľmi predstavovať. Ten stroj v tom strojovom učení obyčajne znamená nejaký algoritmus. No niečo, čo nemá nejaké telo. Ale čo si predstaviť v učení sa z dát bez učiteľa, pod tým učením sa a pod tým bez učiteľa? Tak učenie sa v konečnom dôsledku, keď človek tomu rozumie, čo sa tam deje, je v zásade nejaké numerické alebo algoritmické riešenie nejakej často presne matematicky špecifikovanej úlohy. Často veľmi ťažkej úlohy, takej, ktorá sa vyžaduje, povedzme, množstvo iterácií, aby sme sa aspoň priblížili k nejakému riešeniu. Často je to optimalizačný algoritmus, ktorý sa nazýva na takej interpretačnej stránke, že učenie sa. Čo to znamená bez učiteľa? To, že či je to učenie sa bez učiteľa alebo s učiteľom, závisí na tom, aké máme dáta. To je determinované dátami.
Ak sú tie dáta, ktoré máme k dispozícii, tzv. Neoznačené, po anglicky teda je kľúčové slovo unlabeled, keby ste si chceli niečo vyhľadávať na Google, tak samozrejme skôr tie anglické zvraty potrebujete. To znamená, ak by sme to nejak tak abstraktne povedali, poznáme akúsi množinu okolností, áno, tie okolnosti reprezentujeme nejakými znakmi alebo vektormi znakov alebo nejakými vysvetľujúcimi premennými alebo nejakými črtami. Ale nikto nám nepovedal, že ako sa na základe tých okolností alebo tých znakov, tých črt, objektov, ako sa máme správať, ako máme reagovať, čo má ten ktorý znak vysvetľovať. Čiže máme len tie tzv. Neoznačené dáta. Nie sú označené žiadnou požadovanou akciou. Príklady. Zoberme si nejaký taký príklad, ktorý má trošku blízko už k umelej inteligencii. Máme k dispozícii 1000 pozícií nejakej hry, ale povedzme žiadne odporúčania, čo v tej ktorej pozícii zahrať. Čiže len nejaké pozície. Čo by sme mohli s takými pozíciami robiť? Povedzme, že nemáme k dispozícii ani žiadne pravidlá. Ono, keby sme mali k dispozícii nejaké pravidlá, tak by sa nejaký algoritmus, ktorý by sme my naprogramovali, mohol v istom zmysle hrať sám so sebou. Keby sme mali naprogramované to, že čo znamená v tej hre výhru, tak už by ten algoritmus vedel naučiť sa aj veľmi dobre hrať. To súvisí s takou nejakou treťou paradigmou, ktorú som tu nechcel pôvodne spomínať, ktorá sa volá učenie posilňovaním, reinforcement learning, neviem presne, ako sa to preloží do slovenčiny, asi učenie posilňovaním. Takže nemáme v tomto učení sa bez učiteľa k dispozícii vôbec žiadnu klasifikáciu tých pozícií. Otázne je, čo s takými dátami robiť práve. To uvidíme neskôr. Alebo druhý príklad, máme k dispozícii 1000 textov e-mailov, ale presnejšie možno, že nejaké zase vektory čísiel, ktoré charakterizujú tie e-maily, každý e-mail, povedzme, koľko je tam capital letters, alebo ako má dĺžku ten e-mail a tak ďalej. Skrátka, v zásade je to 1000 textov e-mailov, ale nemáme k nim žiadnu klasifikáciu. Skrátka len tak, akési holé dáta. Takže to znamená učenie sa bez dát, učenie sa bez učiteľa, nie bez dát, samozrejme z dát, ale bez učiteľa, že nemáme nejakú priadenú, správnu, vhodnú akciu tým našim dátam. Čo je to učenie sa s učiteľom, po anglicky supervised learning? Tak to učenie sa, to sme si už povedali. A s učiteľom znamená, že dáta, ktoré máme k dispozícii, sú nejakým spôsobom označené, labeled. Poznáme teda množinu okolností, presne to poznáme, čo sme poznali aj pri tom učení sa bez učiteľa. Čiže to sú nejaké zase znaky objektov, vysvetľujúce premenné črty, nejaké pozorovania. Ale navyše nám niekto, ten niekto sa nazýva učiteľ, učiteľ môže byť naozaj človek, často naozaj sú to ľudia, ktorí nejakým spôsobom označujú nejaké neoznačené dáta. Alebo to môže byť nejaký stroj tiež. Tak nejaký učiteľ nám každý ten riadok údajov, nazvime to riadok údajov, každý ten údaj nám nejakým spôsobom označil, povedzme nejako, ako reagovať na ten údaj, alebo ako sa rozhodnúť v zmysle nejakého stanoveného cieľa. Takže povedzme, keby sme sa vrátili k tým príkladom, ktoré sme mali pred chvíľkou, keby sme mali k dispozícii 1000 pozícií hry, ako každej pozícii máme aj informáciu, aký je v nej najlepší ťah. To je už nejaké označenie, to je už niečo, nejaká reakcia, ktorá prišla, povedzme, od nejakého učiteľa. Tým učiteľom by tu reálne mohol byť, povedzme, nejaký veľmajster, ak by to bol nejaký šach. Trošku, poďme viac k zemi, keby sme mali k dispozícii 1000 textov e-mailov, tak potom by sme mohli mať označené, že či ten e-mail je spam alebo nie je spam. Čiže takúto nejakú klasifikáciu. No a za takýchto okolností, keby sme mali dáta, jednak tie vysvetľujúce premenné, tie črty, a jednak to, čo vysvetľujeme, čo značíme vysvetľovať, alebo predikovať, alebo napodobniť od toho učiteľa, tak potom sme všeličo mohli robiť. Mohli by sme, dajme tomu, zostaviť algoritmus, automatický algoritmus, ktorý by len na základe tých označených dát vedel budúci e-mail triediť. Príde e-mail, preloží si to nejak do nejakých obyčajne čísiel, vektorov čísiel, spracuje ten algoritmus a vie povedať s vysokou mierou určitosti, istoty, že je to spam alebo nie je to spam. Ale tejto metodológii strojového učenia s učiteľom, to je obrovská fascinujúca oblasť, sa dneska venovať nebudeme. To je príliš veľké sústo. Venujme sa tiež dosť veľkému sústu, ale ako tak ho asi dokážeme zvládnuť, práve tomu učeniu sa bez učiteľa. Takže čo sú to tréningové dáta pre učenie sa pre učiteľa? V prvom rade, čo sú to tréningové dáta? To sú také dáta,
ktoré ten algoritmus využíva v procese učenia sa. To je dosť jasné. Ale skrátka, ten proces učenia sa je nejaký algoritmus. Je to nejaká numerická, často optimalizácia, ktorá kľúčovým spôsobom v sebe tie dáta využíva, potrebuje. No, tak to sa potom nazýva tréningové dáta pre to učenie sa. Čo sú dáta? Môžeme sa spýtať ďalej. No takto by sme mohli sa pýtať ďalej a ďalej a niekde musíme skončiť alebo sa zacykliť. Počet akýchsi slov je konečný a tým pádom v takomto pýtaní sa by sme určite sa zacyklili alebo vede povedali, že nie, nevieme. A v tomto prípade ja to skončím tým, že poviem, že nevieme. Pretože odpovedať na otázku, čo sú to dáta, je ťažké. To je filozofická otázka. To je skoro niečo také, ako odpovedať na otázku, čo je to informácia. Alebo čo je to matematika? Čo je to matematika? Viete povedať? Asi presnú definíciu matematiky nie je také jednoduché dať. Takže túto otázku preskočíme a sústredíme sa len na jeden dôležitý typ dát, alebo ešte presnejšie, dôležitý typ reprezentácie dát. Taký, ktorý nám obvykle postačuje, ktorý je obyčajne východiskovým bodom práve pre algoritmy a metódy učenia sa bez učiteľa. V tomto prípade, o ktorom chcem rozprávať, sú dáta reprezentované tabuľkou čísiel. Tabuľka čísiel, reálnych aj komplexných čísiel, ale tabuľka vo všeobecnosti sa v matematike nazýva matica. Čiže niekedy budem hovoriť o maticiach tak nejak automaticky, nie o tabuľkách, pretože som zvyknutý na takýto pojem. Tá matica má n riadkov a súčasne má n stĺpcov. Za chvíľku budeme vidieť príklad také nejaké matice. Takže nebude to takéto holé. Tie riadky zodpovedajú objektom, na ktorých sme tie pozorovania vykonali, na ktorých sme sledovali tie vysvetľujúce premenné, tie znaky alebo črty. A stĺpce reprezentujú tzv. Premenné. No, to sú tie črty, to sú tie znaky, ktoré sú reprezentované v stĺpcoch. Obyčajne máme totiž množinu objektov a na každom tom objekte sa sledujú rovnaké znaky. Takže ako by to mohlo vyzerať? Ja som si na pomoc prizval vogonov a ich telesné miery. No, poznáte vogonov? Nepoznáte vogonov? No to je veľká chyba. Zoznámte sa s vogonmi, budete mať s vogonov aj z príslušnej literatúry. Veľa zábavy. Takže tam takého vogona máme a čo on robí? Číta poéziu. Akú poéziu? Vogonskú poéziu, samozrejme. No. Tak tu by som vám neodporučil. Každopádne, čo si zoberieme na takomto vogonovi alebo na vogonoch, sú ich telesné miery. Tie môžu byť zaujímavé. A teda na vogonoch sme merali nasledovné premenné. Tie telesné miery sú premenné. V tomto prípade hmotnosť. To VL znamená, že je to vo vogonských librách tá hmotnosť. Potom obvod pásu, to je zase vo vogonských palcoch. No a potom ďalšie nejaké obvody, napríklad bokov, stehien, lítok, bicepsov a hrudníka. To znamená, máme 7 premenných pre každého vogona, alebo pre každé meranie na vogonovi. To vlastne ani nevieme, či sú to rôzni vogoni, alebo ten istý vogon, to nám dáta nehovoria. Takže tá tabuľka, čo vidíte vpravo, vidíte riadky, zodpovedajú tým 25 vogonom a každý stĺpec zodpovedá svojej premenej. Že prvý stĺpec, hmotnosť, pri tom meraní daného IT-ho vogona, obvod pásu a tak ďalej. Čiže nejak takto vyzerajú dáta, ktorými obyčajne nakrmíme algoritmy strojového učenia bez učiteľa. Pochopiteľne v praxi sú tie dáta často obrovské, ale aby sme sa v tom nestratili, aby sme tie princípy boli schopní sledovať, tak je lepšie vybrať si menšie dáta. Takéto dáta môžeme charakterizovať inými tabuľkami. Jedna tabuľka je matica tých našich premenných a tých objektov. Môžeme však vytvoriť z takýchto dát ďalšie tabuľky, ďalšie matice, ktoré ich nejakým spôsobom charakterizujú, pomocou ktorých vieme z dát už všeličo vyčítať. Dokonca, hoci sú to len také neoznačené dáta. Takže prvá taká matica, ktorá to charakterizuje, nejak, z ktorej vieme zaujímavé veci vyčítať, je tzv. Korelačná matica. Matica korelácií znakov. Táto matica má P riadkov a P stĺpcov, čiže aj riadky, aj stĺpce zodpovedajú premenným.
A na tom I je tom mieste, na nejakej pozícii, I tý riadok, je tý stĺpec, máme číslo v tej tabulke. Pripomínam, že I je premenná a J je premenná. A to číslo reprezentuje mieru závislosti. Vieme v štatistike, to je štatistický pojem, vieme v štatistike vyjadriť číselne mieru závislosti medzi znakmi, medzi premennými ako takým. Povedzme, medzi hmotnosťou a obvodom pásu. Nejakým číslom. To číslo vždy leží, to je matematická vec, v intervale minus 1, 1 a interpretácia je približne takáto. Ak je to blízko jednotky, alebo nebude 1, tak tie dve premenné sa navzájom ovplyvňujú veľmi silne kladne. To znamená, napríklad taká hmotnosť a taký obvod pásu, zrejme budú mať tú koreláciu, ten svoj príslušný prvok v matici, blízko jednotke. Prečo? No pretože štatisticky v zásade viac menej, keď je veľká hmotnosť, dá sa čakať aj veľký obvod pásu. No, takže to bude blízko jednotky. Ak by sme mali také dve premenné, ja neviem, čo ja viem, obvod pásu a inteligencia, keby sme to merali na tých vogonoch, tak tie by asi mali tú koreláciu, ten príslušný prvok v tabulke okolo nuly. Pretože zrejme nejak inteligencia, obvod pásu, takmer vôbec, aspoň teda na základe nejakých skúseností mojich, nekorelujú medzi sebou, nezávisia. Keď ma niekto informuje o tom, aký má niekto obvod pásu, tak mi nedala žiadnu informáciu o tom, akú má inteligenciu. Takže to zodpovedá korelácii 0. Keby to bola korelácia minus 1, tie sa možno trošku menej často vyskytujú, také, ktoré sú blízko minus jednotke, tie znamenajú zápornú závislosť. Čiže vymyslím si napríklad doba rokov, koľko sa dožije taký vogón a počet vyfajčených cigariet denne, to bude asi záporne korelovať. No, čím viac cigariet, tým menej rokov. Asi takto to nejak bude. Dobre, takže práve takúto tabulku, túto korelačnú maticu, využíva štatistická metóda strojového učenia bez učiteľa, ktorá sa volá metóda hlavných komponentov. PCA, to tu značím z anglického Principal Components Analysis. MHK sa veľmi nepoužíva. Táto metóda, Principal Components Analysis, nám pomáha odhaliť štruktúru znakov. Ako závisia tie jednotlivé premenné, ktoré meriame, s ďalším cieľom, povedzme, redukovať ich počet. Tuto s tými siedmými premennými není taký problém, ale mohli by sme tých premenných mať 1000. A potom by sa s tým mohlo veľmi zle narábať a bolo by fajn, keby sme redukovali ten počet premenných, povedzme len na 100 alebo na 10 z tých 1000, tak, aby sme nestratili veľa informácie. A čo je to nestratiť veľa informácie, to už budeme schopní trošku pochopiť. Ďalším významom, častým použitím tejto metódy hlavných komponentov je vizualizácia dát. Práve preto, že dokážu akýmsi spôsobom redukovať počet premenných do málorozmerného priestoru. Z veľarozmerného, do ktorého nevidíme, na málorozmerný priestor, ktorý môžeme použiť na obrazovke počítača, ktorý si môžeme priamo pozrieť. Takže ako by vyzerala korelačná matica pre naše vogonské dáty? Ja som tam nepoužil čísla v tej matici, ale farby. Čísla sa nám trošku zle vnímajú, ano, nejaké číslo 0,3875 a tak ďalej. To by sme tak nevideli okamžite štruktúru tej korelačnej matice. Takže vidíme, že hmotnosť veľmi vysoko koreluje napríklad s odvodom pásu. To je ten prvok, skúsim ho trafiť. Trafím, túto. Tento. Áno, veľmi vysoko koreluje s pásom, ako som povedal, pretože je to veľmi modré. A na tom stĺpci vpravo, keď si všimneme, tam sú hodnoty, aké farby zodpovedajú akým koreláciám. Takže tá tmavo-modrá je korelácia takmer blízko jedna. O koľko väčšia hmotnosť, zhruba, možno skoro násob, sa to dá vypočítať ako nejaký násobok kladný, aká bude veľkosť pásu. Všimnite si takú zaujímavosť. Tie dáta nie sú uniformne modré. Máme tu jednu premenu, ktorá zjavne je iného charakteru, trošku odlišná od tých ostatných, a to je obvod lítok. Vidíme, že obvod lítok nie až tak veľmi koreluje. Toto je malý a slabomodrý štvorček, to znamená, že tá korelácia je okolo nuly. Všimnite si napríklad, že obvod lítok s pásom koreluje veľmi málo. No, čo to znamená? No to znamená, že keď nás niekto informuje o vogonskom páse, tak nás to až tak veľa neinformuje o tom, či sú aj lítka veľké alebo malé. To celkom dá rozum. Napríklad nejaký taký, kto je obézny, môže mať veľké lítka, ale takisto veľké lítka môže mať ten, kto je štíhly a je športovec. Takže obvod lítka nekoreluje s odvodom pásu až tak veľmi, zdá sa nám. No a na základe takejto tabulky by sme mohli, povedzme len tak, bez nejakých sofistikovaných metód, niektoré z tých premenných vyhodiť.
Napríklad vidíme, že obvod hrudníka veľmi silne koreluje povedzme s obvodom pásu alebo s hmotnosťou. A keby sme dali ten hrudník preč, povedzme pás preč a ponechali iba hmotnosť, nestratíme skoro žiadnu informáciu. Hmotnosť alebo pás a hrudník sa dá z tej hmotnosti vypočítať nejakým priamým vzorčekom. Nepotrebujeme tie dáta skoro ani poznať. Takže to je už nejaký náznak, ako nám pomáha redukovať dáta, redukovať dimenziu dát, taká metóda hlavných komponentov. Ale ja tu nebudem hovoriť o metóde hlavných komponentov až tak veľmi. O tom som ináč mal nejakú prednášku v lete. Takže to by ma nudilo samotného, keby som to opakoval. Budeme hovoriť o analýze zhlukov. Na analýzu zhlukov potrebujeme inú tabulku, alebo v niektorých prípadoch nám stačí iná tabulka. Niekedy potrebujeme tú pôvodnú tabulku, tú čiernu, čiže všetkých tých objektov a ich znakov. Niekedy nám stačí tzv. Tabulka nepodobnosti, matica nepodobnosti. To je zase matica typu n krát n, to znamená má n riadkov, n stĺpcov, n je počet objektov, pripomínam. A i je typ prvok v tejto matici číselne charakterizuje nepodobnosť medzi objektom i a objektom j. Čiže to ako vzdialenosť nejakú. Môže to byť doslova, ak sú vektory, tie objekty, ak sú charakterizované vektormi, tak môže to byť doslova nejaká euklidovská vzdialenosť v mnohorozmernom priestore tých dvoch. Takže táto matica, takáto matica môže použiť ako východzia pre tzv. Analýzu zhlukov. Takže čo je to analýza zhlukov? Analýza zhlukov je druhá taká základná metóda tzv. Učenia, strojového učenia bez učiteľa, z množstva ďalších metód, samozrejme, ktorá nám umožňuje odhaliť štruktúru objektov. Čiže tu sa už nezameriavame na premenné, ale zameriavame sa na objekty a na nejaké súvislosti medzi objektmi, na ich príbuznosti vzájomné, na nejakú ich hierarchiu, čo môže poukázať napríklad na mechanizmus vzniku týchto objektov, skadiaľ pochádzajú, keď sú niektoré príbuznejšie ako iné. Alebo upozorní, aké objekty by sme si mali podrobnejšie všimnúť. Dokáže nás to podnietiť k ukladeniu si správnych otázok. Alebo to môže tiež pomôcť redukovať počet tých objektov, podobne ako metóda hlavných komponentov nám môže pomôcť redukovať počet premenných. Takže pozrieme sa na túto maticu pre vogonov. 25 vogonov, takže máme 25x25 maticu. Tie čísielka sú už trošku teda menšie, tie farbičky. V tomto prípade som zvolil inú farbu, pretože sú to čísla úplne iného typu, úplne iného charakteru, ako tie predtým, tie modré. Aj je to krúžok a predtým to bol štvorček. No, tie žlté krúžky, veľké žlté krúžky znamenajú, že príslušní vogoni sú ďaleko od seba. Čiže keď si zoberieme nejaký veľký žltý krúžok a zoberiem tento, to znamená, že vogon 24 od vogona 3 je veľmi ďaleko v nejakom zmysle. V tomto prípade som rátal euklidovskú vzdialenosť medzi vektormi črt. Čiže keď zrátam, aké mal telesné miery vogon 2 či 3 a vogon 24, tak tie vektory budú v nejakom zmysle od seba ďaleko. Viem to zmerať a viem to takýmto spôsobom vyčísliť. Takže vidíme, že niektorí tí vogóni sú blízko vedľa seba svojimi mierami, niektorí sú od seba dosť ďaleko. Ale ináč v tom nevidíme nejakú štruktúru, je to tak trošku taký chaos. Dátové body. Pojmom dátový bod môžeme nazvať, a ja teraz nazvem, tie riadky matice, tých neoznačených dát, to, čo sme mali na tej čiernej tabulke, ale predstavené ako body. V zmysle, že si budeme predstavovať v P-rozmernom priestore, euklidovskom priestore, ako bodíky. A budeme ich nazývať dátové body. Čiže tieto naše dáta, trošku tieto, pravo, by sme si mohli predstaviť ako 25 7-rozmerných bodov. Na to je treba naozaj unikátnu predstavivosť. Pochybujem, že niekto si to naozaj dokonale dokáže predstaviť, taký 7-rozmerný priestor. Aj keď po určitom vzdelávaní, najmä povedzme v lineárnej algebre, získajú študenti intuíciu aj o mnohorozmerných priestoroch a trošku si to predstaviť vedia. Ale tá nejaká naša taká pravá skúsenosť ako s trojrozmerným priestorom, tak tu nevieme celkom, aspoň ja teda osobne neviem preniesť do veľorozmerného priestoru. Keby mi niekto dal možnosť vybrať si nejakú superschopnosť, tak by som si vybral vedieť si predstaviť veľorozmerný priestor, tak ako si viem predstaviť trojrozmerný, pretože tam existujú fascinujúce objekty v takom veľarozmernom priestore. Ibaže ja z nich vidím, alebo väčšina ľudí z nich vidí len nejaké také odlesky, vieme z nich nejaké priemety, vieme s nimi narábať nejak formálne, matematicky. Áno, vieme ich dosť dobre analyzovať pomocou matematiky, ale predstaviť si to tak, ako predstaviť si trojrozmerný priestor, priamo to neviem.
Dobre, čiže toto si môžeme predstaviť, v takých úvodzovkách trošku predstaviť, lebo tá predstava je ťažká, ako 25 sedemrozmerných bodov. Bodov v sedemrozmernom priestore, nie v trojrozmernom. Takže to nazvem, že dátové body. Vizualizovať takéto sedemrozmerné body nie je také jednoduché, ale môžem na to použiť práve tú metódu hlavných komponentov. Istým vhodným spôsobom, nie celkom tak, ako som ukázal, je to zložitejšie, máličko, viem využiť tú metódu hlavných komponentov, aby som premietol tie sedemrozmerné body do dvojrozmerného priestoru. Vyrobím, skrátka, z tých sedemrozmerných vektorov črt, vyrobím nejaké dvojrozmerné vektory črt. Nejakým komprimovaním, nejakým vhodným komprimovaním informácie. Nejakú informáciu stratím, môžem stratiť aj veľa informácie. Ale je to jedna z takých lepších techník, ak chcem naozaj nejak uvidieť tie sedemrozmerné dátové body. No keď sme to urobili pre vogonské dáta, tak tie sedemrozmerné dátové body by sa nám premietli takto. Podotýkam, že my môžeme stratiť veľmi veľa informácie z toho mnohorozmerného priestoru. Predstavte si, že by ste mali nejaký mrak bodov v trojrozmernom priestore, teraz to premietli do dvojrozmerného priestoru. Veľa informácií o tej dimenzii, cez ktorú sa premieta, alebo v smere, ktorej sa premieta, sa stratí. V podstate celá informácia v tej dimenzii sa stratí. Čiže toto je len taký nejaký ten odlesk toho, tej komplikovanej, prípadnej komplikovanej štruktúry v tom 7-rozmernom priestore. Napriek tomu, tu už nejakú štruktúru badáme. No, skratka, sú to neoznačené dáta, to je nejak symbolizované tým, že tie bodíky sú čierne. Žiadne tam nemajú nálepky, akože za tých okolností urob toto, alebo skratka ten vagón je takej rasy, alebo čosi podobné. Nič také tam nemáme. Takže sú takýmto čiernym. A teraz, čo teda s takýmito holými dátami robiť? Môžeme ich rozdeliť, alebo môžeme ich analyzovať, lepšie povedané, môžeme ich analyzovať pomocou analýzy zlukov. Hľadať medzi nimi nejaké príbuznosti, nejaké podobnosti a nejaké štruktúry. Dve základné, hlavné kategórie analýzy zlukov sú hierarchické metódy a nehierarchické metódy. Tie hierarchické metódy, tie sú zložitejšie. To sú zase také, o ktorých nebudem rozprávať. Ja to tak nejak berem nejakú úzkú oblasť, z úzkej oblasti tej dátovej vede a sa dostanem k niečomu, čo si naozaj môžeme vysvetliť. Ale to je jasné, pretože tých metód sú stovky alebo možno aj tisíce, tak preto sa musím takto špecializovať. Ale ukazujem vám tú cestičku špecializácie. Čiže hierarchické metódy, o tým nebudem rozprávať, len podotknem, že tie vytvoria akýsi strom príbuznosti, že objekty si vezmu a výsledkom je niečo, čo sa volá teda dendrogram, strom podobnosti alebo príbuznosti, celkom taký ako nejaký genealogický strom alebo nejaký evolučný strom nejakých organizmov. Takže to je jeden možný výstup tej analýzy zlukov. Už veľmi informatívny by mohol byť. Druhá kategória metód sú tzv. Nehierarchické metódy. Niekedy sa nazývajú, že partičné metódy, partitioning methods, neviem, či partičné je spisovné slovenské slovo. Ich výsledkom je niečo iné. Nie nejaký strom podobností, ich výsledkom je niečo jednoduchšie. A to je rozbitie množiny objektov na podskupiny. Čiže iba nejaké rozdelenie. Vy ste podobní, vy budete v jednej skupine, vy ste zase inak podobní medzi sebou a odlišní od tých ďalších, vy budete v ďalšej skupine a tak ďalej. Toto, čo som povedal, veľmi vágne, je taká úplne základná, abstraktná, nepresná myšlienka, že čo robia tie partičné metódy. A práve rôzne typy partičných metód túto nepresnú myšlienku spresňujú. Ukážeme si ich. Takže ja som si tu poprvé vymyslel taký príklad, že toto učenie sa bez učiteľa v zmysle partičných metód zhlukovania dát je niečo, ako keď dieťa samo pozoruje objekty. Nik mu nič nehovorí, iba sa prechádza pomocne po nejakej záhrade a teraz vidí, jeden objekt tam beží ďalší objekt a zase ďalší objekt. Sleduje, len tie objekty vníma, nik ho nejak neučí, nič, nie je pri ňom nikto. No a ono si samo to dieťa nejak tie objekty kategorizuje. Zistí, že niektoré tie objekty sú podobné iným a zase iné sú nepodobné tým, ale podobné medzi sebou. A dá im svoje meno. Pes. Mačka. No. Samozrejme, dieťa by si nevymyslelo, keby mu to niekto povedal tieto názvy, naše slová, ktoré my bežne používame, ale možno by si vymyslel nejaké vlastné názvy, ale vedel by to zistiť. Ano? Vedelo by to nejak pochopiť, to dieťa, že niektoré tie objekty, ktoré sleduje, majú blízko k
sebe, pretože povedzme nejakým spôsobom, to už nevie, ale skrátka, prečo je to tak, že majú blízko, lebo nejakým spôsobom vznikli. A niektoré majú od seba ďaleko, že si tak nejak kategorizuje tie dáta. V istom zmysle tieto metódy priradia to, čo priradzuje učiteľ. Nejakú tú nálepku, nejaký ten label, nejaké to označenie. Takže ukážeme si v ďalšom, ako fungujú tri také často používané partičné metódy. Najčastejšie používaná, možno nie najlepšia, ale jedna z najrýchlejších, povedzme, je tzv. Metóda K-means. Nikto sa nepokúša o preklad takýchto zvratov. No, a teraz prichádza na rád vysvetlenie tých metód bez toho, aby som použil vzorec matematický, moja výzva. Samozrejme, implicitne nejaká matematika v tom byť musí. Napríklad tu používam, že druhý mocnín, no, nejaký taký zvrat, ale vzorec tam nie je. Ano, to bolo to, čo som si stanovil. A i tak sa dá pochopiť. Takýchto matematických zvratov tam není zase tak veľa. Takže predstavme si, že Z je nejaké zaradenie objektov do zlukov. Čiže to je rozbitie, ano, to je pomenovanie. Tá kôpka, ty sa budeš volať tak a ty sa budeš volať inak. No toto rozdelenie, rozbitie, je Z. A teraz, ako my povieme, teda ako charakterizujeme, či je to rozdelenie dobré alebo nie je dobré? Povedzme, charakterizujeme pomocou pojmu rozptýlenosti. Definujeme rozptýlenosť, to je môj výmysel, ináč sa to nejakým vzorčekom odbaví, ale keď dáme meno, tak sa to lepšie porozumie na takéto úrovni. Rozptýlenosť toho zaradenia, toho rozdelenia objektov definujeme ako nejaké vzdialnosti, súčet vzdialností cez všetkých dátových bodoch od ťažiska toho zvuku. Uvedomíme si, že v tomto prípade my potrebujeme mať naozaj tie dáta reprezentované vektormi alebo nejakými bodmi v mnohoroznom priestore, pretože potrebujeme počítať ťažisko. A ťažisko to je už vlastne pojem, to je nejaký fyzikálny pojem, dá sa formulovať aj v reči, povedzme, lineárnej algebry a nejakých vektorových priestorov a tak ďalej, ale intuitívne rozumieme tomu, čo je to ťažisko. Čiže rozpílenosť zatriedenia Z bude súčet taký, že pre každý dátový bod spočítame, ako ďaleko je od svojho ťažiska a tieto čísla, tie vzdialenosti od svojho ťažiska, ťažiska toho zvuku, do ktorého patrí ten dátový bod, zrátame. Technicky obyčajne rátame, takto zrátame druhé mocniny tých vzdialností, ale to je v podstate detail nejaký implementačný. No a teraz vybereme pomocou metódy K-means, metóda K-means nám káže vybrať to rozstriedenie Z, ktorého táto rozpílenosť je najmenšia možná. Alebo aspoň taká, ktoré má malú túto rozpílenosť. Ako nájdeme také zatriedenie Z? O tom inokedy. To je algoritmická záležitosť. V zásade nájsť najlepšie možné takéto zaradenie je veľmi ťažký problém algoritmicky. Veľmi ťažký problém. A preto sa rieši len tzv. Heuristikami. Nejakými takými algoritmami, ktoré obvykle fungujú dobre, sú založené na nejakých rozumných princípoch, ale nemajú zaručené, že dokonvergujú, že sa dostanú v konečnom dôsledku, že nájdu to optimálne riešenie. Ale o to nám niekedy v dátovej vede ani tak nejde, aby sme mali to úplne striktne optimálne riešenie. Ak máme dobré riešenie, tak to je často postačujúce pre našu aplikáciu. Takže napríklad vľavo tie objekty pôvodne teda boli čierne, tie guličky, ja som ich takto už trošku ofarbil, čiže roztriedil na dva zluky, na červený zluk, nazvieme to, a modrý zluk. Všimnite si, že rozptýlenosť takéhoto zatriedenia, že toto bude prvá skupinka a že vy budete druhá skupinka, je zlá, je vysoká. Pretože ťažisko červenej skupinky je tu a tieto vzdialenosti asi ich druhé mocniny od toho ťažiska sú veľké čísla. To ťažisko tejto celej skupinky modrých je tu a tie vzdialenosti sú zase veľké čísla, hlavne keď ich zrátame ako druhé mocniny však. Čiže to bude veľmi veľkú rozptýlenosť. To je zlé zatriedenie, to nechceme. Toto druhé je oveľa lepšie. Všimnite si, že to sú presne tie isté body. Tie ťažiská sa samozrejme pohli, ale ináč sú to presne tie isté pozície bodov. Keby sme tieto vzali a hodili ich do jedného zluku, tak tá rozptýlenosť v rámci toho zluku bude maličká a zároveň rozptýlenosť v rámci tohoto zluku už bude maličká. Toto je očividne, my to vidíme, lebo toto je v dvorozmernom priestore, tu P sa rovná 2, tam to vieme skoro všetko posúdiť. Keby sa všetky naše dáta diali len v dvorozmernom priestore, keby všetky dáta mali len dve premenné, tak by sme skoro takéto metódy nepotrebovali, to znamená, rukou by sme to rozstredili nejak. Ono ide o to, že my vieme vymyslieť algoritmy, ktoré toto isté urobia, povedzme v 7-rozmernom priestore, alebo v 700-rozmernom priestore, kde do toho takto jednoducho nevidíme. Takže
toto je metóda, princíp metódy Kamins. Bez akéhokoľvek vzorčeka snažíme sa hľadať také rozdelenie nejakým algoritmom, povedzme, môže byť jednoduchý alebo aj komplikovaný, ktorý v rámci tých zhlukov súčet akýchsi ich rozptýleností minimalizuje. Dobre, čiže keby sme to aplikovali na tejto miery, telesné miery vogonov, tak nám nájde nasledovné rozbitie na tri zhluky. O tom som nehovoril. My si v tejto metóde musíme obvykle stanoviť, sú na to metódy, ako to obísť, ale musíme obvykle stanoviť, koľko tých zhlukov má byť. Takže ja som si stanovil tu tri z tých dôvodov. No a rozdelilo mi to, tá metóda, na takéto tri zhluky. Tu je jeden ten zhluk, druhý zhluk, čierny a tuto červený, ako to nazvalo červené objekty, čierne objekty a to nazvalo zelené objekty. My už vidíme, najmä keď to ja takto teraz ešte zvýrazním farbičkami, že tam takáto štruktúra nejaká je. Ale uvedomme si, že už my, na to, aby sme to videli, že to možno to zariadenie nie je až také prekvapivé, tak už sme použili nejakú metódu strojového učenia, to PCA, čo nám pomohlo do toho vidieť, do tej neprehľadnej pôvodnej tabulky čiernej. No, z toho by sme žiadne takéto zariadenie len tak ľahko nevedeli vyseparovať. Keď už nám to premietlo nejak informatívne, tak už to trošku vieme. Ale aj tak zďaleka není jasné a priori, že sa to zaradí takýmto pekným spôsobom. Napríklad by sa mohlo stať, že toto by patrilo k červenému zhluku. Ono totiž to je len dvojrozmerný priemer nejakého mnohorozmerného priestoru. Boli, ako to tam v tom rozmernom priestore tie vzdialenosti sú. No, tak to pekne to vyšlo. Druhá. Toto bola ešte väčšia výzva, ale aj toto sa dá povedať bez vzorčeka. A to vám poviem, že táto metóda naozaj v sebe môže obsahuje veľa vzorčekov. Je to ťažká metóda. Taká, ktorá, keď ju má človek, študent poriadne pochopiť, tak sa dostane k tomu, dostaneme sa k tomu až niekedy na magisterskom štúdiu. Pretože si vyžaduje tzv. Mnohorozmerné, normálne, gaussovské distribúcie a tak ďalej. Komplexné optimalizačné problémy sa tam vyskytuje. Ale aj tak sa to gro dá povedať jednoducho, som zistil s prekvapením. Podľa tejto metódy dva objekty patria do rovnakého zhluku, ak je vysoká vierohodnosť, že sa vygenerovali spoločným náhodným mechanizmom. Vysoká vierohodnosť, že sa vygenerovali spoločným náhodným mechanizmom. Áno, ten náhodný mechanizmus je nejaké gaussovské rozdelenie pravdepodobnosti. To je zase technická záležitosť v podstate, ktorá by sa dala nahradiť aj iným rozdelením pravdepodobnosti. Takže to necháme bokom, ale krátka, ideá je, že to musí byť tak rozstredené, aby bolo dôveryhodné, že sa tie objekty, ktoré sú zaradené v rovnakom zhluku, že boli vygenerované spoločným nejakým mechanizmom. Že nejak spoločne vznikli. Spoločným princípom. To pravdepodobnostné rozdelenie akurát, ako si modeluje, stelesňuje a formalizuje matematicky akýsi spoločný princíp vzniku náhodnosti. Takže pozrieme sa na túto ľavú situáciu. A teraz, keby sme to takto zaradili, tieto sú v jednom zluku, tieto červené bodíky, a keby sme tie modré zaradili tiež, túto, čo sú do jedného zluku, pozrieme sa na tie modré. Tuto. Všimnite si, že v tomto prípade je naozaj ťažko uveriť, že by tie modré vznikli spoločným rovnakým pravdepodobnostným mechanizmom. To skôr vyzerá, ako keby vznikli dvomi odlišnými. Keby boli nejak na kvopke, tak by sa ľahšie dalo uveriť, bolo by to vierohodnejšie, a to sa dá všetko presne matematicky formalizovať, čo hovorím, ale skrátka je to aj cítiť, že bolo by vierohodnejšie, keby oni boli viac na kope, tie, ktoré sú zaradené do jedného zluku, že vznikli jednotným mechanizmom. Pretože vymyslieť nejaký nie príliš krkolomný náhodný mechanizmus, ktorý by vygeneroval tie dáta tak, že tu bude jedna kvopka a tu tak ďaleko od nej je iná kvopka z toho istého mechanizmu, tak to sa zdá nedôveryhodné. Čiže toto zaradenie je nevierohodné. Ja by som ho nazval nevierohodné zaradenie. Oveľa dôveryhodnejšie, vierohodnejšie zaradenie, najvierohodnejšie v tomto prípade, určite, hoci som to nerátal matematicky, je takéto, že tieto vznikli rovnakým mechanizmom a že tieto vznikli rovnakým pravdepodobnostným mechanizmom. Čiže ja viem vyjadriť matematicky presne, to už sa dostaneme k tej fáze, kde je potrebná poriadna matematika, viem matematicky presne formalizovať, čo to je vierohodnosť, aká je veľká vierohodnosť daného zatriedenia do zlukov. No a potom, a to je zase komplikovaná algoritmická záležitosť, a optimalizačná algoritmus, potom viem nájsť také zaradenie, ktoré mi maximalizuje túto dôveryhodnosť, že objekty z rovnakých zlukov boli vygenerované rovnakým mechanizmom. Takže u vogonských dát je to takto,
zase rovnako nám to vyšlo. Áno, tie farbičky sú iné, ak si spomínate, poprehadzovalo farbičky, ale ono to nevie, ani principiálne nemôže vedieť nijak ten mechanizmus, to zlukovanie, že akú farbu má prirodiť ktorému zluku. To je náhodná záležitosť. Tam ide len o to, aby mal každý zluk inú farbu. Takže farbičky nám dal nejak automaticky trošku inak. To je skôr záležitosť náhody, ale to rozbitie, ten rozklad na podnožiny je taký istý. A tretia metóda, ktorú by som mohol porozprávať stručne, je tzv. DB scan. DB scan to je zo slova, teda zo zvratu, density based scan, čiže zase je to niečo založené na akomsi simulovaní nejakej hustoty rozdelenia alebo hustoty dátových bodov. No závislé je to na dvoch parametroch. Jedno epsilon, predpokladám, že to epsilon väčšie ako nula nepovažujeme za vzorec, čiže nejaké kladné číslo epsilon a m je stanovený počet, nejaké prirodzené číslo. Predpokladajme, a toto je zase nejaká taká fyzikálna alebo geometrická predstava, že vieme po tých dátových bodoch skákať. V tom mnohorozmernom priestore. Sme taká žaba nejaká 7-rozmerná, vieme skákať po tých dátových bodoch, ale ten náš doskok není ľubovoľný. Ten náš doskok je limitovaný číslom epsilon. Práve to epsilon je limit pre to, ako ďaleko vieme ako žaba v tom 7-rozmernom priestore doskočiť. Ďalej si ešte definujeme také niečo, čo sa volá jadrový bod. A to je taký bod, z ktorého vieme doskočiť do aspoň M bodov. Čiže M, povedzme 5, často sa naozaj volí 5, je jadrový bod taký, že veľkosťou skoku do epsilon, do dĺžky epsilon, vieme z toho bodu, v tom 7-rozmernom priestore, doskákať do aspoň M bodov. Čiže to je jadrový bod. No a v zmysle princípu DB scan, teraz sa to už dá veľmi rýchlo povedať, prekvapivo. V zmysle princípu DB scan je správne zaradenie, opäť nehovorím o tom, ako to spraviť, ale to najlepšie zaradenie je také, že do každých dvoch bodov v rovnakom zluku vieme doskákať z nejakého spoločného jadrového bodu. Čiže keď máme nejaké dva body, ktoré sú v rovnakom zluku, tak určite existuje nejaký jadrový bod, ten taký hustý, ktorý má vedľa seba veľa ďalších bodov, z ktorého vieme do jedného aj druhého doskákať. A po druhé, každé dva body, do ktorých vieme doskákať zo spoločného jadrového bodu, sú v rovnakom zluku. Keď sa nad tým zamyslíte, tak tieto dva zdanlivo podobné výroky sú logicky trošku odlišné. Ani jeden z nich by nestačil nám, aby sme to presne definovali. Takže skrátka, do jedného zluku nám patria také body, ktoré trošku voľnejšie povedané, lebo toto je presná formulácia, trošku voľnejšie povedané, medzi ktorými vieme preskákať tým našim skokom dĺžky epsilon. Napríklad medzi ktorými existuje nejaká cestička, taká, že každý prvok tej cestičky je nejak husto kamsi. Čiže z tohoto vyplývajú aj rôzne rozdiely medzi týmto a predchádzajúcimi metódami. Takéto niečo nám môže nájsť také zluky, ktoré by sme si možno niekedy ako zluk ani nepredstavili. Také nejaké banánovité zluky, dajme tomu, sa môžu dostať pomocou toho DB scanu. Ale to by sme zase zachádzali do ďalších akýchsi charakteristík, porovnaní, na čo nemáme čas. No a body, ktoré sa nedajú doskákať, ktoré sa nedá doskákať do žiadneho jadrového bodu ani nie sú jadrovým bodom sami, tak tie nazývame šum. Čiže toto má nejakú takú špeciálnu kategóriu, ktorá sa nazýva šum výsledku. Čiže nie len zvuky, ale aj šum. No a takto to vyzerá pre vogonov. Šum. Ako šum označil všetky tieto body. Je to prekvapivé, ale ten predchádzajúci zvuk, ktorý predchádzajúce metódy označilo ako nejaký zvuk, tie nemajú inú možnosť, nevedia označiť nič ako šum. Tak tie ostatné metódy označili ako zvuk a tento označil ako šum. Totiž musí byť pravda tá, že v tom mnohorozmernom priestore, hoci my do toho nevidíme, vidíme len priemet, v tom rozmernom priestore tieto body sú ďaleko od seba. Skrátka, nedá sa medzi nimi skákať len tak mirnix-dirnix, ak sme žaba, ktorá skáče len epsilonové skoky. Tieto body v tom mnohorozmernom priestore sú oveľa bližšie pri sebe. Aj tieto body sú oveľa bližšie pri sebe. Dá sa medzi nimi, v tom zase trošku voľnom uvažovaní, skákať. Tak urobme takýto trik. Preusporiadame objekty. Všetky tie tri metódy sa nám zase zhodli na tom istom rozdelení, na tri skupinky, až na to, že jedna z tých metód, to najšpeciálnejšia, označila jednu z tých skupiniek, akože to sú šumové body. OK. Urobme taký trik, že preusporiadame tie objekty, zmeníme poradie v tej vogonskej tabulke tých objektov 1 až 25 tak, aby sme na začiatku mali v tej tabulke objekty z prvej skupiny, na ktorých sa zhodli všetky tie metódy, potom objekty z druhej skupiny a potom objekty z tretej skupiny. A pozrieme si maticu vzájomných vzdialeností. Takto to vyzerá. Zrazu sa nám v tom objavila štruktúra nejaká.
No už je to inak, ako to bolo predtým. Ten chaos sa nám usporiadal a je z neho všeličo možné vyčítať. Napríklad z neho vieme vyčítať toto. Všimnite si, že tieto patria do jednej skupinky. Áno? No a tie vzájomné vzdialenosti sú maličké. To, že toto sú malé zelené krúžky, znamená, že vzdialenosti vzájomné medzi týmito 15-25 sú malé. Zároveň tento štvorček malý hodnot znamená, že vzájomné vzdialenosti medzi týmito sú malé, od 8 do 14. Tieto už majú trošku väčšie vzájomné vzdialenosti a to práve zodpovedá tomu klastru, tomu zluku, ktorý označila Dybiske ako šum. Čiže to je celkom prirodzené. Skrátka, ak tento klaster bol označený ako šum, tak tie vzájomné vzdialenosti tých bodov v tom 7 rozumnom priestore musia byť vlastne dosť veľké, aby to bolo označené ako šum. A skutočne to tak je. No ale z toho vieme vypočítať ešte aj niečo ďalšie vyčítať. Povedzme, vidíme, že tento klaster tých prvých 7 je pomerne blízko, lebo toto nie sú veľmi veľké čísla, tomu tretiemu klastru. Že tento klaster je pomerne blízko tomu tretieho klastru. Na druhej strane tento klaster tých prvých 7 je veľmi ďaleko, toto sú vysoké čísla, od toho druhého klastra. No to nebolo vidieť celkom na tom obrázku, ale z tohto to už vieme takto intuitívne vyčítať. Urobili sme si trošku v tom poriadok. A teraz prekvapenie. Mohli by ste si myslieť, že ja som si vymyslel nejaké dáta, tam som sedel, klikal, nejaký data forgery a tak ďalej. No, samozrejme, že by to boli pedagogické dáta, by sa mi odpustili, keby som si vymyslel. Prekvapenie, tieto dáta sú skutočné. Sú to reálne dáta, ktoré som tam použil a prečo? Sú to reálne dáta, dokonca do takej miery, že sú za a originálne. Nikde na internete nenájdete tieto dáta sa povalovať. A za ďalšie sú reálne v tom, že zodpovedajú telesným mieram. A prečo? Pretože ja som vogon. Ja som vogon, dokonca všetkých 25 vogonov som ja. Ja totiž ako štatistik, telom aj dušou, alebo dušom aj telom, si už dlhú dobu zaznamenávam tieto charakteristiky na sebe. Nepravidelne, niekedy zabudnem aj rok, to ma mrzí potom. Niekedy teda mám aj veľa za mesiac takýchto zaznamenaní. No a čo som ja urobil, zobral som tú tabulku mojich záznamov, áno, tých 7 charakteristík. Samozrejme, najprv som to trošku pretransformoval do vogonských palcov a na vogonské libry, tak aby som neprezradil, aké sú moje miery, aké nič asi extrémne. Takže a urobil som to, že som z tých veľa záznamov zobral nejaký jeden blok tu, druhý blok, viac menej, cca pri sebe tu a tretí blok na konci. To znamená, áno, že ja som urobil akési zhluky z toho umelo. Ja som nevybral náhodne zo všetkých dát. Ja som urobil také 3 bloky. Tie som preusporiadal a z toho som urobil vogonské dáta, v ktorých sme nič nevedeli na prvýkrát, lebo sme videli len toto. Prekvapivo, alebo možno menej prekvapivo, lo and behold, výsledok zlukovania je opäť takýto. Jednoducho, tie metódy zlukovania boli všetky unizono schopné odhaliť tú moju fintu, to moje predvyrobenie si dát, zistiť, že tie akurát, ktoré zodpovedajú tomuto bloku, zodpovedajú podobnej situácii môjho telesného stavu, tieto zodpovedajú tiež podobnej situácii a tieto zodpovedajú tiež podobnej situácii. Takže v podstate to dešifrovali všetky tieto algoritmy, že majú nejaký spoločný pôvod. Že tieto dáta, tieto a tieto majú spoločný pôvod. Výborne. Takže asi také vogonské telesné miery nie sú najfascinujúcejšou a užitočnejšou aplikáciou. Ale tých aplikácií analýzy zlukov, tejto partičných analýz zlukov, aj teda hierarchických, je strašná spústa. Napriek tomu, že je to len malá časť, úzka podobla z malej časti dátovej vedy, tak napriek tomu je už aplikácií analýzy zlukov veľmi veľa. Napríklad zisťovanie príbuznosti organizmov. Vieme si to už teraz predstaviť celkom dobre, podľa mňa, že ako sa dajú pomocou analýzy zlukov zisťovať príbuznosti organizmov alebo rôznych typov tzv. Biologických postupností. To súvisí s bioinformatikou. Tomáš Vináš, ktorý tu není, o tom vie všetko. No, takže on tiež používa analýzu zlukov. Segmentácia produktov alebo segmentácia zákazníkov ako súčasť metód prieskumu trhu. No, vieme si rozdeliť nejakých zákazníkov alebo nejaké produkty na nejaké podmnožinky, nejaké prirodzene podobné podmnožinky. Identifikácia komunít v sociálnych sieťach. Také objekty v sociálnych sieťach môžu byť teda ľudia a vieme medzi nimi nejakým spôsobom merať vzdialenosť. Uvedomte si, že medzi ľuďmi v sociálnej sieti by sme nejak vedeli rozumne zmerať vzdialenosť. Povedzme, to môže byť nejaký normalizovaný počet spoločných priateľov alebo niečo
niečo podobné. No a potom už vieme viaceré z týchto metód analýz hlukov použiť na to, aby sme povedali, že tu je nejaká skupinka, ktorá je viac menej oddelená a separovaná, tam je nejaká skupinka oddelená a separovaná. Odhalovanie anomálií dát, to je úžasne zaujímavá a perspektívna oblasť nejak štúdia aj výskumu. Napríklad niektoré tie dáta, ktoré takýmto spôsobom, povedzme ten DB-scan označí ako šum, alebo ktoré sa nachádzajú v nejakom odlahlom malom zhluku, a zistíme to akurát týmito našimi metodami, ten malý zhluk, môžu znamenať nejaký typ chyby. Alebo ešte zaujímavejšie z istého hľadiska, nejaký podvod. To je naozaj bežná prax, to sa naozaj robí, normálne sme viedli nejaké také práce, že sa hľadá v dátach akási anomália na to, aby sa na tú anomáliu pozreli trošku bližšie. Tie dáta môžu zodpovedať, dajme tomu, nejakým nárokom na poistné plnenia. Ľudí, ktorých nemôžeme len tak kontrolovať. Môže to byť nejaké poistné plnenia týkajúce sa poistenia AOT. No, tak nevieme o tom všetko. Vieme ale charakterizovať tie poistné plnenia nejakými vektormi, nejakými črtami a pozrieť sa na anomálie a potom špeciálne ľudia už vedia, čo majú robiť, keď sa majú pozrieť bližšie na to, ako tá poistná udalosť nastala. Alebo ďalšia vec z takejto oblasti, možno trošku kriminalistiky, veľmi zaujímavá aplikácia, o ktorej som sa pred časom dozvedel, nasledovná, ktorá reálne robil jeden z našich absolventov matfizu. Zistenie počtu rôznych výrobcov nelegálnej substancie. Predstavte si, že polícia zaistí 1000 vzoriek a nájde tam nejakého človeka pod vplyvom nelegálnej substancie. Ano, zaistí mu nejaký kus látky a teraz takých vzoriek má veľa. Otázkou by napríklad mohlo byť, koľko existuje laboratórií, výrobní na takúto tieto, povedzme, drogy. No to sa tiež dá odhaliť, aspoň do značnej miery, pomocou analýzy zhlukov. Zistili by sme, koľko je tam prirodzene zhlukov v tých nejakých, povedzme, chemických analýzach tých drog. Zistili by sme, že sú tam, povedzme, tri jasne oddelené zhluky, čo naznačuje, že sú nejaké tri laboratória separátne, ktoré nám takéto niečo vyrábajú. Dobre. Mne sa zdá, že mi už v podstate došiel čas. Ja tu mám pre vás ešte pripravené, mal som pripravené nejaké dáta zo satelitu, nejaké obrovské dáta, nejaké ďalšie obrázky. Ale ak sa nenahneváte, to už preskočím, pretože to by som už nestihol v rozumnom čase o tom dokončiť naše rozprávanie. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na spoluprácu.